Slovenský premiér Robert Fico opäť rozprúdil európsku diplomáciu svojim rozhodnutím zúčastniť sa osláv výročia konca druhej svetovej vojny v Moskve. Napriek silnej kritike zo strany partnerov v Európskej únii a pobaltských štátov, Fico oznámil, že v svojom úmysle pokračuje. Vysvetľuje to tým, že návšteva Moskvy je pre neho prejavom úcty voči tým, ktorí oslobodili Slovensko od fašizmu. Najväčšia roztržka vznikla potom, čo Litva a Lotyšsko odmietli poskytnúť slovenského vládnemu špeciálu povolenie na prelet cez svoje územie. Ide o nebývalý krok v rámci EÚ, keď jeden členský štát blokuje vládne lietadlo iného člena. Fico však reagoval odmietavo. Uviedol, že si jednoducho nájde inú trasu, rovnako ako v minulosti obeletel územie Estónska. Podľa jeho slov ho žiadne diplomatické tlaky ani zákazy nezastavia. Toto rozhodnutie hlboko rozdelilo európskych spojencov. Väčšina lídrov EÚ sa snaží o izoláciu Vladimíra Putina a odmietajú akékoľvek kontakty s Moskvou, ktoré by mohli byť vnímané ako jej legitimizácia. Pobaltské štáty, ktoré majú bolestivé historické skúsenosti s ruskou nadvládou, považujú Ficovú cestu za provokáciu a za oslabovanie európskej solidarity v čase prebiehajúceho konfliktu na Ukrajine. Pre nich nie je otázka len symbolická, ide o bezpečnosť celého regiónu. Fico naopak argumentuje, že história sa nesmie prepisovať podľa aktuálnych politických potrieb. Vojaci Červenej armády si podľa neho zaslúžia vďaku bez ohľadu na to, aká je momentálna nálada v Bruseli. Táto rétorika mu doma boduje. Časť slovenskej verejnosti vníma tlak zo zahraničia ako zasahovanie do suverenity krajiny. Premiér to šikovne využíva a prezentuje Slovensko ako štát, ktorý si nepovolí diktovať zahraničnú politiku zo strany úradníkov EÚ ani susedných krajín. Okrem historickej symboliky hrá dôležitú úlohu aj energetika. Fico otvorene hovorí o tom, že slovenské hospodárstvo je závislé od ruských surovín a že bez plynu a ropy by krajina čelila vážnym problémom. Cesta do Moskvy mu tak poskytuje príležitosť na neformálne rokovania o budúcnosti dodávok energií, najmä v súvislosti s končiacimi tranzitnými zmluvami cez Ukrajinu. Pre Fica je zabezpečenie lacného plynu pre slovenských občanov dôležitejšie ako diplomatické uznanie v Bruseli. Z pohľadu Moskvy je Ficova návšteva vítaným dôkazom nejednoty EÚ. Ruské médiá slovenského premiéra výrazne propagujú a jeho kritika sankcií je v Kremli prijímaná s otvorenou náručou. Kritici doma aj v zahraničí preto varujú, že Fico sa stáva nástrojom ruskej propagandy, aj keď sám toto označenie kategoricky odmieta. Tvrdí, že je hlasateľom mieru a dialógu. Ficova stratégia má aj výrazný vnútropolitický rozmer. Konfrontáciou s Bruselom a pobaltskými susedmi si upevňuje pozíciu ochrancu národných záujmov. Každý útok zo zahraničia mu pomáha mobilizovať vlastných voličov a odvrátiť pozornosť od domácich problémov. Hádky so spojencami mu paradoxne politicky pomáhajú. Ekonómovia však upozorňujú, že táto politika môže mať dlhodobé negatívne dôsledky. Zahraničné firmy môžu začať pochybovať o stabilite Slovenska ako investičného prostredia a odliv kapitálu by mohol krajinu oslabiť. Fico na tieto výstrahy nedbá. Sádza na to, že v čase vysokých cien energií budú ľudia oceniť lacný plyn viac ako dobré vzťahy s pobaltskými krajinami. Spor naďalej trvá a každé nové vyhlásenie ho len prehlbuje. Fico dokonca vyhlásil, že do Moskvy pôjde aj autom, ak to bude potrebné. Táto diplomatická kríza odhaľuje hlboké trhliny v európskej jednote a nastoluje zásadnú otázku. Kde končí suverenita členského štátu a začína lojalita voči spoločenstvu?